Takže čau ti dítka, vítajte u tohoto nového videjka a v tomto videu som tu spolu s Viki. Pozdravte Viki. A dneska som sa rozhodla, že vám poviem jednu vec. Vy viete veľmi dobre, že sa blížia letné prázdniny. A vtedy, hneď prvý týždeň by to malo byť, by som mala mať naplánované, aby som natočila špeciál. Bude to sranda. A budú vychádzať až častejšie videá, takže sa veľmi teším, takže je to super. Dúfam, že sa tešíte aj vy. A budú aj viacej vtipné videá, budete sa chytať za brucho, keď budete pozerať tieto videá, takže je to super. Takže zanechajte like, ak toto chcete, aby sa udialo, aby boli každý deň videa, celé letné prázdniny, aby vychádzali videa, lebo teraz nestíham točiť videa, lebo mám školu, takže je to ťažké, lebo musím natočiť video, musím si robiť úlohy, takže napíšte mi napríklad vy do komentárov, či už máte domáce úlohy. Takže zanechajte like, odber. A sa tu spolu s Viki učíme a zatiaľ ahoj!